Američania, my sme vedeli, že na nás vybehnú, vytvoria tlak, čo sa aj potvrdilo. Začiatok si myslím, že bol dosť vyrovnaný. Dostali sme opäť 2 góly po presilovkách ich, ktoré majú si myslím veľmi dobre zvládnuté. Hovorili sme si, že musíme čo najmenej faulu, no niekedy sa to nedá. Dostali sme 2 góly, neskladali sme zbrane, do druhej tretiny sme vstúpili vlastne s tým, že nemáme čo stratiť, môžeme len prekvapiť. Skresali sme to na 3-2 vlastne. Myslím si, že v druhej tretine sme boli viac ako vyrovnaným superom Američanom. V tretej tretine ukázali svoju kvalitu, že je to výborné mužstvo a zlomili nás, mrzí nás to. Verili sme si, ale nemali sme prehnané sebavedomie, vedeli sme, že Amerika je úplne iný super ako Nemecko, že budú hrať iný hokej. Sa nám aj potvrdilo, no dneska sme prehrali, mrzí nás to, ale turnaj je ešte dlhý a sme si dokázali, že dokážeme hrať aj s takým silným superom ako je Amerika. Bolo tam zo pár krokov tvrdých, ale na to nás upozorňoval tréner a my sme vedeli o tom, že oni budú hrať klasický severoamerický hokej, čo je hra do tela. Dávali sme si pozor, ale niekedy sa nedá vyhnúť a treba sa postaviť tomu chlapovi. Hrám s výbornými chlapcami, si myslím celkom si rozumieme, mne sa hraje výborne, mám trošku aj sebavedomie, no dúfam, že nám to tam bude padať a hlavne, že sa bude dariť mužstvu a aby naše góly pomohli mužstvu. Ďalší zápas máme Kanadu, čo je si myslím obdobný super ako je Amerika. Takže musíme zlepšiť ešte viac hru v obrane a smerom dozadu musíme byť lepší a smerom dopredu musíme dávať góly. No. Mali sme analýzu supera, skôr by som povedal, v čom sme sklamali, tak to bola tá disciplína, kde sme hráčom povedali, že proti tak silnému výberu my nemôžeme byť vylúčovaní. Stalo sa a myslím si, že prvých 3 presilovkách, pokiaľ inkasujete, tak to je pre začiatok veľmi zlé. Tak my sme sa vrátili do zápasu od stavu 3-0, keď sme dali na 3-2, sme sa vrátili do zápasu, tam sme to asi na pár minút stiahli aj na 3-5, ale ako milé nám dali 4. gól, tak sme sa vrátili k hre na 4-5, pretože sme si vedomi, že naozaj superi Amerika, Kanada nie sú našeho rangu a skôr Nemecko a Česko, tam myslím, že je cesta, pokiaľ by sme chceli získať